Slovenské hádzanárky sa v pondelok zídu na zraze pred blížiacim sa kvalifikačným dvojzápasom proti Chorvátkam, a teda MOL Liga sa počas víkendu nehrala. No väčšina tímov Nike Handball Extraligy mala voľno vďaka štvrťfinálovým sériám, ktoré ukončili ešte v stredu. V skupine o 9. až 11. miesto mal voľno nováčik z Martina, no v akcii boli Záhoráci, ktorí zostali po základnej časti tesne pred bránami najlepšej osmičky a v sobotu hostili 10. modru. Hostia začali lepšie, ale v 8. minúte vyrovnal Ristič a v 14. poslal Žulič Záhorákov do vedenia 8-6. Vylúčenie Vasoviča ale Modrania využili na 3 góly v rade a Čur naklonil misky váh na ich stranu. V ďalšom priebehu sa týmy ťahali gól na gól, pričom hostia doťahovali najtesnejší náskok. V závere polčasu Vasovič nepremenil sedmičku a Kažík upravil na polčasových 15-16. Rovnaký hráč otvoril aj skóre druhej časti. Kontaktný gól vsietil Žunič. Po vylúčení Gricha ale Čúr dvomi gólmi poslal Modru do vedenia 19-16 a po trojgólovej šnúre hostí sa ich náskok vyšplhal v 36. minúte na 22-17. Záhoráci ale zabrali a po rovnakom kúsku znížili v 44. na 2 góly. Keď sa už zdalo, že sú z najhoršieho vonku, Modrania udreli a po trojgólovom úniku sa dostali do vedenia 26-22. V ďalšom priebehu si Bernerovi zverenci náskok udržiavali. 5 minút pred koncom vyhrávali po strele Jurikoviča 35-28 a hoci v nasledujúcich minútach strieľali takmer výlučne domáci, konečný s brankárom Masličom už len kozmeticky vylepšili na konečných 31-34. Najlepšími strelcami celého duelu boli Tomáš Čur a Tadeáš Kažík s 11 gólmi, Záhorákov potiahli 7-gólový Lazar Ristič a Igor Žunič. Modrania majú v tabulke nadstavbovej skupiny na prvej priečke 5 bodov, druhý Záhoráci 3 a tretí Martin 2 body. Vzhľadom na to, že už v stredu sme spoznali troch semifinalistov, v sobotu sa muselo rozhodnúť o poslednom do kvarteta. Hlohovec totiž vyrovnal sériu s Bojnicami a bratský súboj dospel do tretieho rozhodujúceho duelu. Ešte pred jeho začiatkom sa oficiálne rozlúčil s hráčskou kariérou mladší s bratov Mažarovcov Samuel, pre ktorého to bol posledný zápas v úlohe hráča. Samuel Mažar začínal a aj symbolicky skončil v rodných Bojniciach. Počas bohatej kariéry pôsobil vo viacerých kluboch najvyššej súťaže a titul majstra oslávil s Prešovom aj Považskou Bystricou, v drese ktorej si zahral aj v prestížnej Lige majstrov. Slovenský dres obliekal vo všetkých kategóriách a svoj posledný zápas odohral v drese Hlohovca. Tretí celok tabulky Nike Handball Extraligy po základnej časti prišlo povzbudiť obrovské množstvo fanúšikov. Spolu s Hlohovskými meralo cestu do haly neuveriteľných 1500 divákov, no domáci nezačali najlepšie, nepremenenou sedmičkou Bogára. Hlohovec viedol po góloch Melníka s Cvičelom 2-0, ale zakrátko bolo vyrovnané. Vyrovnaný stav narušili domáci trojgólovou šnúrou, po ktorej vyhrávali v 18. minúte 11-8. Situáciu vzal do svojich rúk hosťujúci Pechy, ktorý štyrmi presnými ranami posadil na koňa Hlohovčanov, ktorí napokon odchádzali do šatní s náskokom 14-12. Samuel Mažar po prestávke zvýšil na 15-12 a hostia od tej chvíle nepúšťali vedenie z rúk. Famózna atmosféra aj brankársky koncert v podaní Luďka Fabiána na jednej a Lukáša Gálika na druhej strane a do toho pokračovala šachová partia, v ktorej sa Bojničania držali na dostrel. Až v 52. minúte sa podarilo vyrovnať Blahovi a od tej chvíle sa týmy ťahali gól na gól, pričom ani jeden nechcel urobiť chybu. Minútu a pol pred koncom dostal dvojku Holdoš a Bogár vyrovnal na konečných 25-25. Na rad prišiel rozstrel zo značky 7-metrového hodu. Rozhodujúcu sedmičku mal na ruke Lukáš Pechy, ktorý ale nepremenil. Juraj Briadka áno a na rad prišla 6. séria, v ktorej bol opäť úspešný Briadka, ale Melník nie. Čo znamenalo postup Bojnic do semifinále, kde bude ich súperom Tatran Prešov. Zloženie druhej semifinálovej dvojice bude rovnaké ako minulý rok. Považská Bystrica si to rozdá s Košicami.